V našej škole máme deň otvorených dverí. Sme chceli ukázať rodičom a verejnosti, ako to v našej škole funguje, keďže sa blíži zápis do prvého ročníka, ktorý bude 9. apríla. Sme malá dedinská škola, máme tu 2 triedy a školský klub. Veľmi pekný interiér, vybavený novými interaktívnymi tabulami, pomôckami. Sme sa zapojili aj do projektu DigiEdu. Škola by mala získať nové počítače, ešte notebooky, tablety, exteriér, veľkú záhradu obklopenú zeleňou, multifunkčné ihrisko. Deti, ktoré prichádzajú k nám do prvého ročníka, majú veľkú výhodu. Všetky pomôcky a zošity, učebnice do prvej triedy zdarma, čo financuje obec. Ponúkame deťom výučbu anglického jazyka už od prvého ročníka. Škola ponúka deťom dostatok priestoru na sebarealizáciu. Tým, že máme v triede málo žiakov, môžeme využívať individuálny prístup, rozvíjať silné stránky, ale aj pomáhať žiakom, ktorí potrebujú pomoc a podporiť. Učíme ich k spolupráci. Každý mesiac škola organizuje veľa zaujímavých aktivít, exkurzií, prednášok pre deti, výletov s environmentálnym zameraním, aktivity v prírode. Spolupracujeme s biofarmou Iria. Kedykoľvek nás rodičia oslovia, máme otvorené dvere vlastne stále, aby sa rodičia prišli pozrieť na priestory, prácu, na vybavenie školy. Dúfame, že budú detičky šikovné, ako sme mali dobré referencie aj v minulosti, že boli dobre pripravení.